Čo je? Vary poludňajší? A veru. Čo toľko húka? Pozrite. Veď to je. Vaša dcéra Žovka ublížila si. Ivan, žena sa ti hodila pod vlak. Nie. To nemôže byť pravda. Prečo to len urobila? Pán profesor! Hovorím si, ste to vy, nie ste to vy. Vítajte, pán profesor. Prišli ste nás pozrieť? Boli sme v cintoríne. Áno. Už je tomu týždeň, čo sme ju pochovali. Žovku. Tánička, ty si hotová slečna. Môžem ti ešte týkať? Stárneme, pán profesor, čo? Tak čo, zdržíte sa dlhšie? Tak dva dni. Tak sa potom zastavte u mňa, dobre? Ďakujem. Dovidenia.
To je profesor. Učil tu v meste, potom ho preložili do Bratislavy. Chodieval sem každé prázdniny, niekedy aj v sobotu a v nedeľu. On je tu už ako doma. Nech sa páči, poďte ďalej. Vidíte, izba je tak, ako bývala. Tánička. Vítaj. Bože, ty si ako vyrástla. Žovka sa na teba vždy veľmi tešievala. Ja už ani neviem, kedy si u nás bola naposledy. Na jej svadbe. Včera dobehla Tána domov celá rozrušená, vraj. Žovka už nežije, aj to o tom vlaku. V meste stretla jedno dievča odtiaľto, ktoré tam študuje. My sme nič nevedeli. Ani len o pohrebe. Veď ani my sme nič nevedeli. Až keď sa to stalo. Nehnevajte sa, že sme nedali žiadnu správu. Ale my sme odtiaľ ani nevedeli, čo robíme. Prosím. Ďakujem. Ani veriť som tomu nechcel. Vždy to bývalo veselé dievča aj v škole. 4 roky som ju učil. Nedobre ste ju učili. Pán profesor, nedobre. Tak, ako som najlepšie vedel. Učil som ich žiť, pracovať. Žovku aj tu Ivana. Ako dlho ste boli spolu, Ivan? 2 roky. Nedávno minuli 2 roky. Nech sa páči, pán profesor. Na zdravie. Skoro si sa oženil, Ivan. Skoro. 3 mesiace pred vojenčinou. Mladá bola, mladá. Veď ešte nemala ani 20. Nedávno jej minulo. 19. Bola taká tichá.
ústupčivá, ešte taká, taká detinská. Bolo to naše jediné dieťa. Viete, keď som sa vydávala, chcela som mať veľa detí. Keď sa nám rodila Žovka, tak mi doktori povedali, že je to naše posledné. Viete, pán profesor, nás bolo 15 súrodencov a všetci doteraz žijeme. Smrti sa v našej rodine nedarilo. Deti je vždy málo. Veru málo. To je pre Žovku. Má rada kvety. Čo sa ich tá natrhala? Vždy ich bol plný dom. Veď aj v ten deň, ako sme sa prišli, tak si to pamätám ako dnes. To bola ešte dieťa. Zastali sme pred domom. A Jarku tu v takejto samote máme žiť. Bola by som, hádam, aj utiekla. Vtedy mi muž hovorí, pozri sa, tá je už ako doma. Žovka sa tu nenarodila? Nie. Mala 3 roky, keď sme sa sem presťahovali. Ale tu vyrástla. Toto bol jej domov. Viete, ako to vtedy bolo? Skončila vojna, ostali prázdne domy. Jeden nám ponúkli aj s poľom. Už som vám hovoril, koľko nás doma bolo. Tak sme sem prišli. Vtedy prišli aj ostatní, aj svokrovci. Ja som ju poznal od malička. Do školy sme spolu chodili. Každý deň sme behávali po lúkach. Chytali sme spolu koníky a motýle. Keď som bol menší, myslel som si, že je to moja sestrička. Mala som ju skoro ako za svoju dcéru. Odvtedy, ako k nám prvý raz prišla. Milá bola. A iba potom, keď sa vydala a prišla k nám bývať, sa všetko ako si zmenilo. Veru tak, všetko sa zmenilo. Pokazila si si život, Žovka moja. Pokazila. Smrťou si ho pokazila. Ako sa vydala? Nuž ako. Tak ako iné. Na čo myslíte?
No, či sama od seba, či ste ju nenútili? Á, nie. Sama sa rozhodla. Ja som ešte bránil. Mladá bola, mohla ešte počkať. Muž pred vojančinou. Nož ale čo? Matere sa dohodli, aj Žovka chcela. Ivan. Môžem sa ťa niečo opýtať? Čo? Mali ste sa radi? Áno. Poznali sme sa od malička. Vedeli sme o sebe všetko. Mama mi navrhla, že by som si mal Žovku zobrať za ženu. Považoval som ju skoro za svoju sestru. Neprotivil som sa. Tiež mi povedala, že ak mám Žovku naozaj rád, aby som si ju zobral teraz, pred vojenčinou. Lebo 2 roky na vojne sú 2 roky. Vraj sa za ten čas môže na Žovku hocikto ulakomiť. Žovka, Ivan, na vaše šťastie, na vašu ľúbosť, no a na zdravie nás všetkých. Na zdravie! Zdravie, na zdravie a do roka proroka. Aladár, a čože tam máš len jednu strunu? Na husliach bývajú 4. Na 4 dokáže hrať každý somár, ale skús na jednej. To je Žovkina dcera? Áno. Môžem? No poď. Opa. No. Prečo nás ešte aj vy trápite? Nebolo toho nešťastia dosť? Na čo sa k tomu stále vracať? Prečo vás to zaujíma? Hrabať sa v cudzom nešťastí? Prepáčte mi, ja som sa vás nechcel dotknúť. Žovku som dobre poznal, učil som ju predsa. Jednoducho neviem si to vysvetliť. Čo? Čo vysvetliť? Ja som jej kázala, aby to urobila. Čo jej chýbalo? Či jej bolo u nás zle? Ako sa voláš? No povedz mi, ako sa voláš. Ako sa volá? Žovka. Vždy, keď sa vrátila z lesa, doniesla takéto korenie. Ja som ich potom vyrezával. Veľa nožíkov som zatupil na tom dreve. Otec, pozrite, toto bude bocian. Ona ma naučila vidieť v tom dreve viac. Mala taký dar. Nevidíte? Bude stáť na jednej nohe. Toto bude krk. A toto bude zobák. Vidím ju v každom kúsku dreva.
Toto mi po nej zostalo. Toto vyrezávanie. Vždy si predstavujem, čo by v takomto koreni videla ona. Občas sa prichytím, že sa s ňou o tom nahlas hováram. Ako by žila. A čo bude toto? Žirafa. Aha, toto bude krk taký dlhý. Tá hrčka, to bude hlava. Neviem, ako s nohami. Predné má dlhšie. Hovoríš, predné má dlhšie. Ty si dobré dievča. A mne Žovka chýba. Možno sa ešte nemusela vydávať. Veď viete, odjak živa to tak chodí. Keď je dievča mladé, treba ju vydať. Ivan k nám chodieval skoro každý deň. Som vedela, že chodí za Žovkou. A nebolo na tom nič zlého. Nebránila som im. Veď aj predtým sme tu žili ako jedna rodina. Nikdy ste sa s nimi nehnevali? Nie. Veď aj teraz, keď sa stalo, čo sa stalo, rozprávame sa ako predtým. A s tým, že sa vezmú, s tým prišli za vami mladí? Zuza s tým prišla. Zuza, Ivanová mať. Ak to tak chcete vedieť, ja vám všetko poviem. Nemám čo tajiť, ja mám čisté svedomie. No, poď. Povedala som si raz, že tých mladých treba dať dokopy. Vláčia sa už dlho spolu, majú sa radi, tak na čo to preťahovať. Tak som šla za Marienou a všetko som jej povedala. A Ivanovi som vtedy dala peniaze, aby Žovke v meste niečo kúpil. Prišla za mnou Zuza. Práve vtedy som prala, ani som ju nemala kde posadiť. Niesla sa ako pávica. A vy ste súhlasili? Áno. Hovorili ste o tom aj so Žovkou? Hej, ešte v ten večer. A čo ona? Veď viete, ako to býva. Najskôr si poplakala. Potom sa smiala. Čo vraví váš syn? Nikdy vám nič nevyčítal? Či som mu ja chcela zle? Mohol, hádam, počkať, kým dovojenčí. Hej, aby si odtiaľ privliekol nejakú fiflenu. Mačku vo vreci. Tu na samote by naj nevydržala ani týždeň. Myslíte? To viem. Tu treba variť, šiť, na poli robiť. Tu vydržia iba ľudia, čo sa roboty neboja. Ale Žovka tiež odtiaľ to odišla. Tak nešťastne, ale odišla. Sama si je na vine! Nemala sa tak opúšťať. Ani spúšťať. Po vojenčine sa vrátiš sem? Áno. Zostalo mi dieťa. Mám tu aj rodičov. Čo budeš robiť? To, čo pred vojenčinou. Máme tu pole. Treba orať, siať. Veľa sa toho tu hore neurodí. Viacej roboty ako osohu. Veď sa už rozpráva, aj tu má byť družstvo. Prídu stroje, aj tam bude treba ľudí. Na vojne som sa už čo to priučil.
škoda, že Žovka. Hneváš sa na ňu za to, čo ti urobila? Nie. Boli sme spolu šťastní. Pred svadbou aj po nej. A ako dlho ste spolu žili, kým si nenarukoval? 3 mesiace. A boli medzi vami aj nejaké nezhody? Drobnosti. Väčšie nikdy. Ťažko sa mi odchádzalo vojenčiť. Viem. Bolo ti tam prvé dni ťažko. Bolo. Nemohol som si sprvu zvyknúť. Písavala? Do začiatku 2 razy do týždňa, potom menej. Nesťažovala si na niečo v listoch? Nie. Nikdy. Opa, opa. Šup. Domov si chodieval často? Zo začiatku nie. 2 razy som bol odtedy, čo sa mi narodila dcéra. Prvý raz som sa tešil, druhý raz sa mi už ani nechcelo. A prečo? Žovka bola v 9. mesiaci a mala plnú hlavu pôrodu. Skoro ma ani nevnímala. A ani vtedy sa na nič nesťažovala? Nie. A malú ste riadne privítali na svet. Pustili ma na 5 dní. To viete, bola oslava. A čo Žovka? Zdalo sa mi, že je veľmi šťastná. Chodieval si potom domov častejšie? Áno. Tak raz za 2 mesiace. Doma bolo všetko v poriadku? Všetko. Zdalo sa mi, že všetko. Až do určitej chvíle. Oddychujete? A čo budeš? Čo tak zahrať? Nemáš komu. Budeš hrať na pohrebo. No? Á, tak to niečo, slečinke. Sotíme. Vítajte, vítajte, pán profesor. Toto je náš nový technik. Dobrý deň. Vítaj, Tánička. No tak, Lacko, venuj sa Tániče trošku. Dobrý deň, Tánko. Ja som Laco. A my čo, pán profesor? Dáme si pohárik? Alebo ako ja vás poznám, vy sa radšej prejdete po hore, čo? Radšej. Tá je krásna. Našiel som ju v hore, mala sotva týždeň. To ju matka opustila? To by nespravila. Stratila ju za búrky. A neujde? Pokiaľ je malá, nie. Až potom. Kedy potom? Až príde jej čas. No, v ruji. Ale potom sa ešte vráti. Aj s mladými. Hovoria tomu, že ich prišla ukázať. To asi z vďačnosti. Najskôr. Aj vám závidím. To ticho. Bez ľudí. Ich sa tu premelie cez deň neúrekom. Vy ste vraj boli poslední, čo videl Žovku nažive. Hej. Ale to, čo sa vtedy stalo, by som nikdy v živote nechcel vidieť znovu. Viete, ja si to neviem vysvetliť. Ani ja. Čo sa tí natúrali po hore?
Viete, my lesníci to nemáme veľmi radi. Ale tým dvom som dal pokoj. Neublížili ani stromčeku, ani zvieraťu. Takže vás to vôbec neprekvapilo, keď sa zobrali? Nie, podľa mňa sa mali radi. No a tak prečo si potom Žovka ublížila? Podľa mňa bude na príčine viacej vecí, pán profesor. Neviem, ktorou začať. Nedobre sa mi o tom rozpráva. Nad čím rozmýšľaš? Čo by z toho mohlo byť? Čo by v tom videla Žovka? Snažím sa ju pochopiť. A pochopiť aj ostatných. Veď keď to urobila, musela mať dôvod. A oni sa tvária, ako by to nikým nepohlo. Nikoho nedojalo. Ako by Žovka neumrela, len niekam odišla. To by si im krivdila. Nemajú o nič menej citu, než každý z nás. Len život mali ťažší. Šťastie aj nešťastie prijímajú s istou pokorou. To, čo cítia, nedávajú hneď tak najavo. Balím Žovkine veci. Zanesiem to jej materi. Tá ich lepšie opatrí. Vedeli ste, čo sa tu povráva o Žovke? A vy to odkiaľ viete? Na tom nezáleží. Hanbila som sa. Ľudia na dedine v poli sa mi chichúňali za chrbtom, že sa mi nevesta spantala s mužom. A vy? Vy ste... Verili ste tým rečiam? Verila, neverila. Hlavná vec, čo som videla na vlastné oči. Čo ste videli? Praví sa, že o mŕtvych len dobre. Nerada by som. Len hovorte. Hovorte, nemusíte mať nejaké obavy. Keď sa raz človek v niekom sklame, potom je koniec. A Žovka sa veru poriadne vyfarbila. Musela mi to robiť napriek. Veď jej bolo u nás dobre. Mala všetko, čo len chcela. No pozrite len. Všetko. Šiatkoľko chcela, svetriky, výbavu ako málo ktorá. Tak prečo mi to potom urobila? Prečo? Žovka vedela o tých rečiach. Pravda, že... Veď som jej to sama povedala. A ona? Prestala sa so mnou zhovárať. Zamlkla, onemela. Ja som si to nezaslúžila. Ja som chcela len dobre. Ja to odnesiem. Vyhýbala sa mi. S mojím starým sa však vedela aj zasmiať. Mne sa ledva aj dovolila na to dieťa pozrieť. Starému ho zverila kedykoľvek. Ani robiť so mnou v poli nechcela. S mojím mužom však išla aj do hory. Nečudo, že potom tie reči neprestávali. Hlúpe reči! Tie povedačky univočili! Ja som im nikdy neveril. A neverím im ani dnes. Ľudia sú už takí. Tlčú človeka po hlave a keď nevydrží, tak sa divia, že bola taká meká. Reči? Videla som ich obidvoch na vlastné oči. A čo sa vlastne stalo? Čo sa stalo? Hanba mi bola pozerať na to. No tak. Čo sa stalo? Jula. Muža sa opýtajte. No nech povie, ako to bolo. Raz som sa vybral do mesta. Barana predať.
Vybral som sa tam prvým autobusom. Ale radšej som ho mal peši hnať, hoci aj celý deň. Ľudia sa mi smiali. Vraj, čo kúpim za barana? A komu? Že si nevestu parádim, že o chvíľu poveziem predať aj kravu. Ani sprievodca nás nechcel zobrať. Mňa vraj áno, ale barana nie. Čo mi to dalo roboty, prehovoriť ho? Hovorím. Radšej som mal toho barana peši hnať. Keď odišiel, ako by do žovky vstúpilo 100 diablov. Ako tomu mám rozumieť? Ako? Osopila sa na mňa, div ma nepoškriabala a vykrikovala mi. Žovka? Aha. Nikdy nebola škriepná. A čo vám vykrikovala? Že som ja všetkému na vine. Čomu všetkému? Tým rečiam? No. Vy ste sa na ňu niekomu sťažovali. A čo sa ja nesmiem s nikým pozhovárať? Prečo nie, len si myslím, že by bolo lepšie pozhovárať sa so Žovkou ako s tými druhými. A či sa to dalo? Tá si ma sotva všimla. A v tú ráno mi vykričala, že tu nevydrží a že sa odsťahuj. Už si to vyložili. Kufor je vraj váš. A čo vám ešte povedala? Už nič. Potom prišlo to hlavné. Večer, keď sa starý vrátil. Vezmem ten kufor na pôjde. Bolo pitý. Ani neprišiel do izby, len si ľahol v kuchyni. Nechala som ho tak. Nechcela som sa s ním harkať. A ešte si ani dobre neľahol. Už som počula, ako Žovka k nemu cupitala. Už som nevydržala. Vybehla som z postele taká, ako som bola. Vy ste ich prekvapili? To sa rozumie. Už tam sedela. Kde? Kde? Tam, kde teraz Táňa, na kanape, pri ňom. Všetko som videla. Ale čo je to všetko? Tak sa tam objímali. Ona mala hlavu na jeho prsiach a on ju držal takto. A vy? Ja? Vy? Nadala som im. Obidvom. Čo ste im povedali? Vravím, nadala som im. No dobre, ale ako? Čo ste im povedali? Ty cundra! Tak je to pravda. Dolízaš za ním ešte aj doma. Že sa nehambíš. To nie je pravda. To nemôže byť pravda. Možno sa s ním chcela iba porozprávať. Porozprávať? Takto, čo? Takto. Keď si to dovolili doma, čo potom robili vonku? A Žovka? Čo urobila Žovka? Tak ako ona. Rozplakala sa a utiekla. A váš muž? Chcel ma byť, ale ja som ušla, zamkla som sa v izbe. Nedám sa mlátiť nevinne. Keď sa opíjal, byl hlava, nehlava. Nemal svedomie. Viete, pán profesor, to ma vie dožrať, keď mi voľak to povie, že nemám svedomie. Ako by to bol kabát, ktorý možno namáčať, alebo toť kosa, ktorú možno zatupiť. A tá? Tá len vykrikuje, že nemám svedomie. Ako by vedela, čo to je. Toho barana. Predali ste ho dobre? Predal.
A možno aj dobre. Kupca som našiel hneď, ale tie reči v autobuse ma tak dopálili. Zašiel som do krčmy, reku, dám si 2-3 poldeci a zrozma prejde. Ale viete, ako to býva. Pri pálenke je samotnému otupná. Tak barana som predal. Možno aj dobre, ale peňazí veľa nedoniesol. Prečo za vami Žovka prišla? Čo chcela? Vaša žena hovorí, že vás našla... v objatí. Málo dostala bosorka jedna. Málo. Žovka sa sťažovala na moju starú. Vraj sa ráno pohádali. Plakala. Hovorila, že to už ďalej nevydrží a že... chcela odísť. Vtedy hupla do kuchyne moja stará. Začala nás so Žovkou podozrievať. Nadávala, ako by sa Boh vie, čo bolo stalo. Musel som jej naložiť. Ale hovorí, že stihla ujsť. A čo myslíte, že sa prizná? Ráno som čakala, že sa bude hnevať, ale nič. Bola ako z medu. A hneď som vedela aj prečo. Peniaze za toho barana chcela. Žovka bolo dobré dievča. Páčilo sa mi, ako s Ivanom žili, ako sa starala o dieťa. Dobre sme si rozumeli. Obľúbil som si ju. Ako svoju. Poznám, Jula. Nie je to žiadny aniel, ale to, čo sa povravelo. Raz ráno som stretol Žovku v dedine. Veľmi plakala. To nie je pravda. Neverte im. Čo sa stalo? Prečo plakala? Chlapci na ňu pokrikovali. Vzal som ich riadne na paštál. Aj ty si vykrikoval? Všetci kričali. A čo si kričal? To čo ostatní. A čo kričali ostatní? Že spáva so svokrom. Vstúpila do mňa hrozná zlosť. Veď sú to len decká. Takým veciam nemôžu ešte rozumieť. Oni len opakujú to, čo počuli na ulici, alebo doma. Veril som, že je všetko v poriadku. Dovtedy, kým som nedostal ten list. Aký list? Taký anonym. A kedy to bolo? Nedávno. Cere práve minul rok. Písmo si nepoznal? Nie. Paličkové litery. Písaval si
s niekým v dedine, s kamarátmi? Nie, nie. A čo bolo v liste? Že mám prísť domov. Urobiť poriadok. Len to? Aj to, čo sa vraj v dedine hovorí. O Žovke. A o otcovi. Máš ten list? Nie. Žovka ho roztrhala. Čo si si pomyslel, keď si ten list dostal? Viete? Bolo mi všelijako. Bol som zmetený. Krv mi zalievala obličaj. Ty si mu uveril? Nevedel som, čo mám urobiť. Trápilo ma to. Nemohol som celú noc zaspať. Ráno som sa zapísal na rotné hlásenie a ešte v ten istý večer som sa pobral domov. A kedy si prišiel? Ráno. Doma boli prekvapení. Myslím, že hej. A ty si urobil škandál? Nie. Ako si som sa... Ani Žovke si list neukázal? Hneď nie. Až pred obedom. Bolo mi ťažko. Hanbil som sa. Nemal som odvahu. A potom si sa osmelil. Hej. Keď sme so Žovkou osameli. Vtedy si iste netušil, kam Žovka bežala. Bežala k trati. Keby som to bol vedel. Ivan, ty jediný si jej mohol pomôcť. Za chvíľu máš po vojne. Mohli ste odísť preč ďaleko od týchto rečí. Prečo si im aj ty uveril? Veď ste sa mali radi. Vy ste ju videli posledný nažive. Bolo to na obed. Práve pistol poludnejší vlak. Sadli sme si s Lacom niečo pojesť. Vlad ešte raz zapistol. Ja si hovorím, čo toľko húka. Poznali ste Žovku? Hneď nie. Až cez ďalekohľad. Zostali mi len spomienky. Zozbieram ich a poteším sa. Nuž, tak je to so mnou. A už sa to nezmení. Do môjho posledného dňa sa to nezmení. Môžem si jeden vziať? Nikdy na ňu nezabudnem. Najhoršie je, keď rodič prežije svoje dieťa. Opak všetkých opakov. Nemusela si ubližovať. Všetko by sa bolo dalo do poriadku. Verte mi. Ja som naozaj nechcela zlé. Veď ja som trpela práve tak, ako ona. Ja si ešte trochu požijem.
ešte sa pozbieram. Keď sa dozviem pravdu ešte pred smrťou, bude takomu zle. Veľmi zle. Treba žiť, pán profesor. Starí sme a život nám vonia dvojako. Dovidenia. Dovidenia, tánička. Keby sa tak všetko dalo ešte vrátiť. Verte mi, ja som ju mal naozaj rád. Dovidenia, Ivan. Dovidenia. Chcem, aby ste vedeli. Ten list, to nebol anonym. Takému by som nikdy nemohol uveriť. Ja viem, Ivan. Veľa šťastia. Ty si to vedel? Ivan si s nikým nepísal, sám to povedal. V dedine nikto nepoznal jeho adresu. Tak kto to napísal? Nikto z domu? Matka? Možno nemyslela nič zlého, len dať veci do poriadku. Ona uverila podozreniu, rečiam, syn uveril matke. To je taký kruh, z ktorého Šovka našla len túto nešťastnú cestu. Teraz snáď už nikto nepochybuje, aká Žovka naozaj bola. Chcela by som sa jej podobať. Thank you.